No máš na čo tešiť, Milánko. No poď, Milánko, sadkaj si. Ďakujem. Musíme sa porozprávať. Áno. Milan, mal si zistiť všetko o tej Frúniho fabrike a o tom, čo vyrába. Je tak? Tak. Ale to som, prosím, pekne aj zistil. Vyrábame a predávame autobusy, ktoré mimochodom majú motory s veľmi nízkym vylučovaním emisí do ovzdušia, takže sú mimoriadne ohľaduplné ku kvetenie aj k ostatnej prírode. Vyrábame aj predávame. Tak. Ale Krtek, čo je na tých autobusoch také čudné? Čudné? To neviem. No, keď si zisťoval tie emisie. Jak to, že si nezistil, že volant majú napravo, ale dvere na nastupovanie a vystupovanie naľavo? Pardon, ale veď ste predsa vedeli, že sú to anglické autobusy a tie predsa majú volant aj dvere na opačnej strane ako naše. No ale ty si nám neozrejmil, aké to môže mať silné, ťažké následky! Počkajte, následky, aké následky? Aké následky? No, celá MHD vo Veľkom Medevi je na milu kedveš. Áno. To sa nedá. Však to normálne, prídeš k autobusu, chceš nastúpiť a nemôžeš, lebo nie sú dvere. Musíš behať dookola. Tak. Počúvaš, Milanko? No, a to není nič oproti vystupovaniu. Náš pán farár, huďáček môj zlatý, áno, vystúpil, ale do cesty. Nabral ho motorkár a on huďák letel jak Batman až do Dunajskej stredy. Áno, a smeškal obšu. Takové hábe, nerobte takové hábe. A navyše kvôli tebe a tomu tvojmu vydrbanému autobusu vyhodili prca ze školy. A to už prečo? Takové hábe, nerobte takové hábe. A navyše kvôli tebe a tomu tvojmu vydrbanému autobusu vyhodili prca ze školy. A to už prečo? No tak ja ti to poviem, vieš, lebo celý učiteľský zbor sa vybral s tým anglickým špeciálnym autobusom na nákupy a prezentáciu tovaru do Zakopaného. Lenže šofér zvyknutý na naše autobusy zacúval svojím anglickým špeciálnym autobusom k druhému autobusu celkom doľava, rozumíš? Vystúpil zo svojich dverí, ty zamkol na kľúč šoférske dvere. Lenže profesorský zbor nemohol vystúpiť, ani nastúpiť, ani vystúpiť. Tak tam 7 hodín sedeli a do kolečka pozerali Angeliku. Ale veď Angelika je milý film. Áno, ale len 5 krát. A ty mi chápeš, čo ti hovorím? 7 hodín tam všetci sedeli. Ani vysrať, ani vyšťať, ani vystúpiť, nič. Potom, keď konečne došiel šofér, tak všetci kričali, teda tí, čo ešte vydržali, vieš? Že prosím, zastavte nám, musíme čúrať. Tak im zastavil fešák. Lenže ten blázen si neuvedomil, že zastal nad priepasťou. A teraz v tej škole hľadajú nového telocvikára a nemčinárku. A čo s tým, prosím, pekne má spoločné pán Prco? Nám vrátili celý ten autobus aj s Prcom a komplet osratý. No tak čo, no tak autobus výhodne predáme. Pán Prco sa do školy aj tak nehodil a bude to. Alinko, predáme ho do družstva, vieš? No áno, zeberú ho na pole, ten autobus otvoria z ľavej strany dvere a môžu hnojiť, vieš? A to nechcem rozmazávať.